Lekcia 46. Boh je láska, v ktorej odpustím. Boh nemôže odpustiť, lebo on nikdy neodsudil. Najprv musí prísť odsudenie, aby mohlo prísť odpustenie. Odpustenie je v tomto svete veľmi potrebné, ale len preto, lebo tento svet je svetom ilúzií. Tí, čo odpustia, sú takto oslobodení od ilúzií a tí, ktorí sa odpustenia zdržiavajú, sa k ilúziám upnú, keďže vždy odsúdiš len sám seba. Takisto musíš odpustiť len sám sebe. I keď Boh neodpúšťa, jeho láska je napriek tomu založená na odpustení. Strach odsudzuje a láska odpúšťa. Preto odpustenie zmení to, čo vyprodukoval strach, a tak sa navráti vedomie k vedomiu Božiemu. Práve preto sa odpustenie dá skutočne nazvať spásou. Odpustenie je teda spôsob, ako sa zbaviť ilúzií. Dnešné cvičenie si vyžaduje prinajmenšom 3 plné 5-minútové nácviky a čo najviac krátkych. Dlhšie nácviky začni ako obyčajne opakovaním si dnešnej idei. Zatvor si pritom oči a asi minútu alebo dve vyhľadávaj vo svojom vedomí všetkých tých, ktorým si neodpustil alebo neodpustila. Nezáleží na tom, ako veľa sme im neodpustili. Buď sme im odpustili, alebo sme im vôbec neodpustili. Ak prevádzaš tieto cvičenia správne, nemal by si mať problém nájsť niekoľko osôb, ktorým si neodpustil. Bezpečným meradlom môže byť ktokoľvek, koho nemáš rád. Nazvi každého menom a povedz: Boh je láska, v ktorej ti odpustím. Ďurko. Boh je láska, v ktorej ti odpustím. Katka. A tak ďalej. Úlohou tejto prvej fázy dnešného cvičenia je postaviť ťa do pozície, aby si odpustil sám sebe. Po ukončení aplikácie tejto videí na všetkých tých, ktorí ti prišli na um, povedz: Boh je láska, v ktorej odpustím sám sebe. Potom venuj zbytok tohto nacvičovania pridaniu podobných ideí, napríklad: Boh je láska, v ktorej milujem sám seba. Cíť to? Boh je láska, ktoré som požehnaný. Forma aplikácie sa môže značne zmeniť, ale hlavná idea by sa nemala vytratiť. Môžeš napríklad povedať: Nemôžem byť vinný, lebo som synom Božím. Už mi bolo odpustené. Strach je nemožný vo vedomí Bohom milovaným. Nemusím na nič utočiť, lebo láska mi už odpustila. Nácvik by sa mal ukončiť opakovaním dnešnej idei v pôvodnom znení. Kratšie periódy môžu pozostávať z opakovania si dnešnej idei v pôvodnej alebo podobnej forme podľa tvojho výberu. Prevádzaj vždy tieto aplikácie vtedy, keď bude potrebné. Budú potrebné vždy počas dňa, vtedy, keď si začneš uvedomovať akúkoľvek negatívnu reakciu voči niekomu. Či už prítomnému, alebo neprítomnému. V tom prípade mu v tichosti povedz: Boh je láska, v ktorej ti odpúšťam. Koniec lekcie číslo 46.